Angličan Chris, toto počúvajte, zobral svoju manželku a matku troch detí, Sofiu, na romantický obed, kde jej predložil hodnotiaci dokument jej výkonu. To som ešte ani nepočula, že také je. Výročné hodnotenie zahŕňalo 18 aspektov. Ocenil jej, citujem, kvalitný výkon v spálni a rozvoj a zdokonaľovanie jej silných stránok s vynikajúcou návratnosťou v podobe prania a žehlenia. Chris sa však pozastavil pri neochote svojej manželky prijať kritiku a schopnostiach riešiť konflikty. Citujem ešte teda záver tohto hodnotenia. Napriek ťažkému roku sa Sophie Steyersovej podarilo udržať si silnú pracovnú morálku, chod domácnosti a rodiny. Boli chvíle, keď jej spolupráca upadala, ale vrcholový manažment, to je pri všetkej skromnosti, to často prijal ako pochopiteľné vzhľadom na neobvyklé okolnosti tohto roka. Budeme sa tešiť na nový prístup Sophie Steyersovej, keď sa svet vráti do normálu. Koniec citátu. No takže, že vraj dokonca mal jej fotografiu na stene a pod tým je nápis Vzorná manželka. Už len to, nečestné uznanie by mohlo byť nie za vrcholové výkony. Jasné. To čo toto je? Dojímavý príbeh jedného vzťahu. Mňa by on zaujímalo, že keď on ju takto hodnotil pri obede, nechcel by som byť pri tom, keď ona ho bude hodnotiť pri večeri. To som povedal, že keby toto mi na romantickom obede alebo večeri niekto povedal, niekto, no môj muž, no tak... To by bolo posledné. Posledné, čo by povedal. Je to naozaj, tak ako úradne je to v poriadku. Áno. Ale dá sa to nejako tak inteligentnejšie, nie? Tak to je ako, že na žena... kritiku je vždy nejaký dôvod. Ale neviem, že či tá žena to vydrží, lebo vrátim sa k tej starej príhode, ktorú poznáte, ako sa rozvádzala tá Nemka a ako dôvod udala, že manžel aj v najintimnejších situáciách ju nutí, aby ho oslovovala Herr Major. Tak sú rôzne. Ale a to je dôvod na rozvod, ja to tiež robím a je to v poriadku. Ale oslovuješ Ľubka? Aj si povýšila Ľubka? Bol iba kapitán asi, vieš to preto. Ale že na kritiku je vždycky nejaký dôvod, aby muž kritizoval ženu. Mne sa napríklad stalo, že raz v noci prišiel môj muž s partiou kamarátov, niesi heligonku, demižón, a on vyšiel za mnou do spálne a povedal, ja, prečo spíš, pre Boha, však máme tu hosti. No tak ja, a niečo im priprav, nech nepijú nalačno, chod si k ním sadnúť, no a ja si idem lahnúť, ja som už poriadne unavený. Tak on toto na teba celé zaosišil. No, ale... Tomu sa hovorí vzorný manžel. Treba mať ako rovnoprávnosť, nie? Ale... Aj žena dokáže to, a ráno, dokáže keď vstal, tak sa ťa spýtal, ako ste dopadli. Ako bolo? Nie, oni sa potom sťažovali, že som s nimi nespievala. Ale že...